Predseda vlády vystúpil z toho tieňa bezprostredného ohrozenia života, ale jeho stav je naďalej vážny a vyžaduje stále intenzívnu zdravotnú starostlivosť a preto myslím si, že to najhoršie, čo sme sa obávali, aspoň pre túto chvíľu pominulo, ale naďalej je ten stav veľmi vážny a preto bude vo šetrovaní lekárov práve Banskobystrickej nemocnice, ktorým ešte raz za to všetko, za tie zázraky, ktoré sa udiali posledné dni. Pán Cintula, je vám ľúto, čo ste urobili? Pán Cintula, je vám to ľúto?